Vitaj, som Denny a vítam ťa v dnešnej vedenej meditácii naladenej na odpustenie a preliečenie vzťahu k peniazom, financiám a hojnosti. V dnešnej meditácii použijeme prastarú havajskú techniku Ho'oponopono. Táto technika je hlboko naladená na liečenie, odpustenie a súcit. Používajú sa v nej 4 veľmi ľahké, jednoduché, ale silne liečivé frázy. Tieto frázy budeme opakovať 108 krát. Možno sa spýtaš, prečo 108 krát. 108 je spirituálne a magické číslo. Je to číslo, ktoré nám ešte zosilní silu tejto meditácie. Ak chceš, môžeš si túto meditáciu púšťať často. Ja ju odporúčam opakovať denne po 30 plus dní. Môžeš aj viac. Môžeš si ju púšťať v pozadí, keď aj pracuješ alebo niečo robíš. Ale najsilnejší účinok táto meditácia bude mať, keď si dovolíš byť plne prítomný, prítomná a nasiakávať energiu z úplne každého slovíčka. Takže ak je to možné, ťa pozvem byť plne teraz a tu a úplne plne si dovoliť vstúpiť do tejto liečivej meditácie. Slovíčka Ho'oponopono modlitby sú prepáč mi, odpusť mi, milujem ťa a ďakujem ti. Tieto slovíčka použijeme teraz na zlepšenie nášho vzťahu k peniazom. Čiže použijeme slovíčka peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. A tá hĺbka liečenia je v tom, že prvé slovíčka, prepáčte mi, peniaze, je vlastne, kde hovorím, kde beriem plnú zodpovednosť za to, že ja sama si tvorím všetko okolo peňazí, financií a hojnosti. Že si uvedomujem, že som za to zodpovedný. Druhá fráza, odpustite mi peniaze, je, kde vlastne dávam ako keby na takom tanieri alebo táci všetky tie energie, všetky tie spomienky, všetko, čo by som chcela, aby bolo preliečené. Možno tam boli nejaké peniaze, ktoré si stratila, nejaký konflikt okolo peňazí, možno dlhý čas, keď peniaze nechodili. Možno tam cítiš veľmi silnú frustráciu okolo niečoho, čo sa ti opakuje. Hoci čo to je, dovol si to položiť do týchto slov. Odpustite mi peniaze.
Keď potom hovorím, milujem vás, peniaze, vlastne tiež hovorím, že milujem aj sama seba. Že si uvedomujem, že som časťou tohto sveta, ktorý je plno prepojený. A tiež vlastne hovorím, milujem peniaze. Koľký z nás to niekedy povieme? Asi nie veľmi často. A ďalšia fráza. Ďakujem vám, peniaze. Je magická tou samou vďakou. Tým, že vďaka nám zosilňuje a prináša nám ešte viac všetkého toho lepšieho. A tiež vďaka hovorí, že už to máme, že ďakujem za to, čo mám. Čiže ďakujem za ten dobrý vzťah, ktorý už mám tým peniazom a financiám. Predtým, ako začneme, veľmi rada by som z plného srdca poďakovala havajskej energie Ho'oponopono. Pozvala ťa sa ešte viac uvelebiť a ešte viac uvoľniť. Ak chceš, môžeš si nehať otvorené oči. V obrázku vidíš tie slová, ktoré budem opakovať, alebo si oči môžeš zavrieť a naplno počúvať tú energiu, ktorá je pod týmito slovami. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi, odpustite mi, milujem vás, ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi,
Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze. Prepáčte mi.
Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi.
Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi.
Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. Peniaze, prepáčte mi. Odpustite mi. Milujem vás. Ďakujem vám. A teraz sa naladíme naspäť na naše fyzické telo. Ak máš zavreté oči, môžeš si ich pomaličky otvoriť. Poďakuj si sám, sama sebe za túto hlbokú prácu, za toto hlboké liečenie, cez ktoré si prešla. A budem sa tešiť, keď sa uvidíme v ďalšej meditácii alebo ďalšom videu.